Milé dámy, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si ukážeme najnovšie zmeny v aplikácii Beauty CRM. Tie z vás, ktoré pracovali so systémom už dlhšie, si možno všimli, že na mieste, kde bola stránka produktov, je teraz cenník a je to preto, že produkty a sklad v podstate ukazovali to isté, ukazovali zoznam produktov, s ktorými sme pracovali alebo ktoré máme na sklade. Druhá funkcia, ktorú stránka produkty poskytovala, bolo pridávanie nových produktov. Tá sa presunula teda na stránku sklad. Fungovalo to tak, že keď sme chceli pridať nový produkt, vypísali sme číslo produktu, v mojom prípade ja si chcem pridať lesk na pery Fancy Nancy, klikneme vyhľadať v cenníku, máme ten produkt tu, uložíme a máme ho na sklade, môžeme si nad ním urobiť inventúru a podobne. Druhá možnosť bola pridať produkt, ktorý nie je v cenníku, čiže napríklad nejaký neexistujúci môj testovací produkt, zadáme sumu napríklad 25 €, pridáme a máme ho tiež v sklade, môžeme si nad ním urobiť inventúru a podobne. Takéto pridávanie produktov sa však ukázalo ako veľmi nepraktické, nakoľko väčšina z vás sa ma pýtala, ako pridám produkt na sklad, aby som nad ním mohla urobiť inventúru, alebo ako pridám produkt na sklad, ktorý som ešte nemala vo faktúrach. Pre zjednodušenie pridávania produktov som vytvoril cenník, ktorý som mal v pláne urobiť už dlhšiu dobu, avšak vždy to stroskotalo na tom, že som nemal aktuálny zoznam produktov. Tu mi prišla na pomoc princezna na bielom koni Stanka a teda cenník môžete vidieť v takom formáte, ako je tu zobrazený. V cenníku vidíme 3 stĺpce, číslo produktu, názov produktu a katalógovú cenu a vidíme tu ikonku, ktorou môžeme jednoducho jedným klikom pridať produkty na sklad. Nepotrebujeme vedieť žiadne kódy, ani názvy produktov, ceny a tak ďalej, ako tomu bolo v predošlej verzii. A ikonka môže mať dva tvary, buď vieme na ňu kliknúť, teda je tam taký kurzor ruky, alebo v prípade, že už máme na sklade, ako ja mám napríklad lesk na pery Fancy Nancy, tak na tú ikonku nevieme kliknúť. Tu by som ale veľmi rád upozornil, milé dámy, že aj napriek tomu, že to pridávanie je teraz také jednoduché, nepridávajte si na sklad zbytočne všetky produkty, s ktorými nepracujete, budete mať potom neprehľadný sklad, ťažko sa vám budú robiť inventúry a podobne. Keď budete niektorý produkt potrebovať, vždy si viete prísť do cenníka a ten produkt jednoducho pridať. Aby som demonstroval silu toho jednoduchého pridávania produktov, predpokladajme, že som si spočítal fyzický sklad, mám na ňom jeden lesk na pery Fancy Nancy, mám na ňom 2 antioxidačné krémy pre normálnu suchú pleť a 2 antioxidačné krémy pre zmiešanú mastnú pleť. Pozriem si teda, vyhľadám si lesk na pery Fancy Nancy, vidím, že už ho mám na sklade, antioxidačné krémy, normálna suchá, nemám, pridám si na sklad. Vidím, že automaticky sa mi zmenila tá ikonka na zašedenú, alebo teda takú polotransparentnú. Pridám si aj druhý. Idem do skladu. Vidím, že už tu mám všetko potrebné na to, aby som urobil inventúru. Takže môžem ísť do inventúr. Vytvorím si novú inventúru. Moja prvá inventúra. Nakúpil som to pravdepodobne tak, ako všetko so 45% zľavou. Povedal som, že mám jeden lesk na pery Fancy Nancy, 2-krát normálna suchá, 2-krát zmiešaná mastná. Pridám si tú inventúru. Idem sa pozrieť na sklad a vidím, že to mám na sklade presne tak, ako by som očakával, že to tu bude. To je pre dnes všetko. Dúfam, že sa vám nová funkcionalita bude páčiť a vaše komentáre, pripomienky môžete dávať ako komentáre k tomuto videu, prípadne na našu facebookovú stránku alebo priamo mne e-mailom. Ďakujem vám za váš čas a vidíme sa pri niektorom z nasledujúcich videí.